týždni je tu opäť aktuálna spravodajská relácia televízie Pezinok. Aj dnes vám ponúkame v nej prehľad dôležitých udalostí a potrebných informácií z nášho mesta. Sme radi, že nás sledujete. Vítajte. V sobotu 29. októbra tohto roka sa na Slovensku budú konať spojené voľby, teda súbežne komunálne, ako aj župné voľby. Tieto voľby budú vykonané v čase od 7. do 20. hodiny, takže nie do 22. ako bolo zvykom, ale len do 20. hodiny. Vo voľbách si budeme vyberať primátora a poslancov mestského zastupiteľstva v Pezinku a taktiež župana Bratislavského kraja a poslancov samosprávneho zastupiteľstva. Do 30. augusta sa mohli podávať kandidátne listiny. Teraz 6. septembra bolo zasadnutie Mestskej volebnej komisie, prvé, na ktorom sa vlastne tieto kandidátne listiny kontrolovali. A vlastne z 85 kandidátov na poslancov 84 bolo zaregistrovaných, jeden bohužiaľ nebol zaregistrovaný a z 8 kandidátov na primátora boli 8 zaregistrovaní. Momentálne teda sme pripravili rozhodnutia, ktoré si kandidáti musia prevziať. Máme tam jeden prípad, kedy registrácia nebola úspešná. Tam vlastne dotyčná osoba má možnosť sa ešte odvolať. Našťastie tá lehota je pomerne krátka, takže to nejakým spôsobom nezdrží ten celý čas. A ako toto bude uzavreté, tak potom vlastne to budeme už elektronicky posielať na ministerstvo vnútra a aj okresnému úradu. Tam sa vlastne pridelí aj číslo a potom to môžeme zverejniť tým pádom aj na webovej stránke. Právo voliť majú občania Slovenskej republiky ako aj cudzinci, ktorí majú trvalý pobyt v meste a najneskôr v deň konania volieb dovršia vek 18 rokov. V Pezinku sa bude voliť v 18 okrskových volebných miestnostiach. Zachovali sme ten pôvodný stav, čiže tie volebné miestnosti a okrsky, tak ako boli rozdelené v ostatných voľbách, boli zachované a teda budú aj pri týchto spoločných voľbách opäť na tých istých miestach, tam ich voliči nájdu. Pri týchto voľbách nie je možné hlasovať na hlasovací lístok, čiže nemôže ten občan hlasovať nejakej inej okrskovej volebnej komisii v rámci či už mesta, alebo mimo mesta. Čiže tam, kde je zaradený na tom voličskom zozname, priamo v tom okrsku, v tom je potrebné, aby odvolil. V prípade komunálnych volieb si budeme voliť primátora a 25 poslancov. Pri župných voľbách to bude jeden predseda VUC a za okres Pezinok dvaja poslanci samosprávneho zastupiteľstva. Keďže ide o spojené voľby, obálky budú farebne rozlíšené. Občan, ktorý príde voliť do okrskovej volebnej komisie, si prevezme hlasovacie lístky a dve obálky. Jedna obálka, ktorá bude bielej farby, je pre voľbu do orgánov samosprávy mesta a modrá obálka bude pre voľbu do orgánov samosprávneho kraja. Potom ten občan sa odoberie do priestoru, kde je zástena, tam bude krúžkovať a to počet teda toho jedného predsedu, buď budský, alebo potom primátora a poslancov. Volič môže potom na hlasovacom lístku zakružkovať maximálne toľko počet tých poslancov, ktorí budú uvedení na hlasovacom lístku. Čiže môže menší počet, ale väčší počet už nie. Tým pádom sa stáva potom ten hlasovací lístok neplatný. Pri voľbách bude možnosť požiadať aj o prenosnú urnu v prípade imobilných voličov. V priebehu septembra bude mesto prostredníctvom svojich kuriérov doručovať do domácnosti oznámenia o mieste a čase konania volieb. Oznámenia o konaní volieb budú dostávať naši voliči a občania, teda s trvalým pobytom v meste Pezinok, do schránok, jednak v rodinných domoch, jednak v bytových domoch. A tieto oznámenia budú obsahovať údaj o volebnej miestnosti, do ktorej teda sú zaradení a kde môžu ísť využiť svoje volebné právo. A taktiež tam budú aj ďalšie informácie pre voliča, ako teda môžu hlasovať. Všetky potrebné informácie o voľbách v našom meste nájdete na stránke mesta Pezinok www.pezinok.sk v samostatnej sekcii Komunálne voľby 2022. V prípade župných volieb sú všetky informácie k dispozícii na webovom sídle kraja www.bratislavskykraj.sk, taktiež v samostatnej sekcii voľby do VUC 2022. Na septembrovom rokovaní mestského zastupiteľstva v Pezinku bol poslancom predložený návrh na schválenie zámeru nadobudnúť hnutelný majetok Mayer Greenfield v Grinave do vlastníctva mesta. Mestská rada včera tento materiál prebrala a diskutovala o ňom. Jej záverečné uznesenie hovorí o tom, že odporúča
toto nadobudnutie, ale s podmienkou, že mestský úrad doplní informácie, aký dopad to bude mať na rezervný fond a či to neovplyvní negatívny chod mesta v ďalšom období. To znamená, že prešli sme predpokladaný vývoj financií, tvorbu rezervného fondu. Z tohto pohľadu sa nám to javí ako bezpečná kúpa, alebo teda ako náhle by prišlo mesto ku kúpe, nemalo by to mať negatívny dopad na chod mesta. Je to jedinečná príležitosť na to, aby mesto Pezinok mohlo aktívne a reálne otvoriť diskusiu o zachovaní kultúrnych, spoločenských, historických, ale aj priestorových a iných hodnotách, ktoré doposiaľ v tejto časti mesta v plnej miere absentujú. Rezervný fond, ktorý máme na šetrení v tomto roku, je vo výške 6,6 milióna. Úpravou rozpočtu k 30.6., vlastne, ktorú sme spracovali do 15.7., udávame potrebu kapitálových výdavkov vo výške 5 miliónov. Vzhľadom na to, že v súčasnosti sa spracováva návrh rozpočtu na ďalšie roky, prehodnocujú sa nejaké veci, prehodnocujú sa investície aj z hľadiska realizácie aj z časového alebo teda realizovateľnosti tej danej investícii, tak vyzerá to tak, že by sme z týchto finančných prostriedkov, ktoré sme si narozpočtovali, vedeli ušetriť 530 tisíc, nie ušetriť, nepreinvestovať, aby som to správne naznačila, a tým pádom by sme vedeli zostatok rezervného fondu k 31.12. mať zhruba vo výške 2,3 milióna. Prvotné rozhodnutie musí byť to, že máme záujem na zachovaní. To automaticky neznamená rekonštrukciu a obnovu do stavu, ktorý vlastne bude využiteľný nejakým spôsobom, ale v prvom rade to znamená to, aby sa zabránilo ďalšej degradácii. Hej? Čiže tie prvotné investície, aby z toho hneď nevyskočilo, že to budú ťažké milióny, no nie je predpoklad, že hneď na začiatok to takto bude. Hej? Čiže práve preto, že v prvom rade treba spraviť to strategické rozhodnutie. Nikto nevraví, že do roka, do dvoch, do štyroch je potrebné tam vybudovať hotel alebo niečo podobné. Ale v prvom rade, ak máme záujem na tom zachovať tú kultúrno-historickú hodnotu, no tak musíme spraviť to prvotné rozhodnutie. V územnom pláne máme celú túto lokalitu určenú na rozvoj, na zástavbu s miešanou občianskou vybavenosťou. Zmiešané územie s prevahou občianskej vybavenosti. Takže náplň tohto územia je naozaj široká. Vedeli by sme tam umiestniť aj verejnoprospešné stavby, ktoré by nám doplnili služby pre občanov v rôznych oblastiach. Takže ako investičné územie v územnom pláne sú vytvorené všetky podmienky na to, aby sme vedeli toto územie zhodnotiť. Genézu vlastníctva Grinavského majera, ako aj kroky, ktoré podnikla občianska iniciatíva Grinava na záchranu tejto jedinečnej kúrie zo 16. storočia, prezentovala na rokovaní Gabriela Rusnáková. Len ukazujeme, že čo znamená zatekanie do objektu. Pivnice sú v pomerne veľmi zachovalom stave. Činom sú to fotky z roku 2021-2022. Aby ste videli aktuálnosť stavu, tam je, môžete vidieť na porovnanie tá strecha, ktorou to zateká už 13 teda rokov, čo je to v súkromných rukách. Takže tento pokus dať majer do súkromných rúk s tým, že majiteľ sa mal vlastne plány ho obnoviť a podobne, nevyšli. To je vlastne, ako by mal vyzerať po celkovej obnove Majer Grunfeld. Je to vlastne z pamiatkového výskumu pani magistry Sabadošovej. Tak to bolo skreslené so zameraním, teda ako by mala byť výsledná teda podoba. Majer je zo 16. storočia. Ak ho necháme už v podstate múracie povolenie, ešte stále sa o ňom koná. Stavebný úrad to má stále na stole. Ešte v podstate lehoty bežia a nedá sa povedať, že môžeme to odložiť o pol roka, môžeme sa vrátiť o rok a podobne. 13 rokov to chátra s takýmito, ste videli v streche, takýmito dierami. Zateka do toho. Dneska sme tu mali obrovskú prietrž. Toto všetko dopadá na ten majer, ktorý chceme teda zachrániť a ktorý má tie hodnoty. Následne sa o tejto téme viedla v zastupiteľstve diskusia.
My si uvedomujeme a radi by sme boli, aby sme to dotiahli do úspešného konca. Teda nie len to, že sa nám to podarilo zachrániť pred zbúraním, ale teda, aby sa to vrátilo aj do majetku mesta, pretože si uvedomujeme nielen tú historickú hodnotu toho majera, lebo naozaj nie je v Pezinku veľa stavieb z tohto obdobia, ale aj celú hodnotu toho pozemku. A to nie len pre Green Avanov, ale aj pre celé mesto Pezinok. Takže ja verím tomu, že to, že príde možno mestský rozpočet a rezervný fond o nejakú sumu, tak tá suma sa nám niekoľkonásobne v najbližšom období vráti. V tomto slova zmysle ja podporím tento zámer. Zároveň sa vedenia mesta pýtam, že či po zámere na najbližšom zastupiteľstve alebo ešte teda do konca funkčného obdobia tohto zastupiteľstva dojde aj k odkúpeniu. Ale potom treba vyvinúť naozaj, ak sa odkúpi, maximálnu súčinnosť všetkých, ktorí sú vás, dobrovoľníkov, ktorí ste, alebo tí, ktorí teda za to bojujete, mestského úradu a všetkých ďalších kapacít, ktoré máme, pretože naozaj tam bude treba veľmi veľa peňazí na to, aby sa to celé zrenovovalo a zrekonštruovalo a aby sa veľmi citlivo aj rozhodlo, ktorá časť čomu bude v budúcnosti slúžiť, lebo niektoré veci územný plán dovoluje, niektoré nie. Tak ako som rozprával ešte pred letom, aj pri pracovných rokovaniach s majiteľom, jedna z jeho podmienok bola, aby to bolo vysporiadané ešte tento rok v rámci tohto volebného obdobia. Z toho vlastne vyplýva jednoduchá odpoveď. Po schválení zámeru budú všetky kroky smerovať k tomu, aby do najbližšieho zastupiteľstva boli predložené ďalšie materiály, ktoré hovoria o odkupe alebo nadobudnutí tohto majetku. Čo ma mrzí, možno prvá vec, že mesto v minulosti takýto objekt predalo. A čo ma mrzí možno ešte viac, je to, akým spôsobom k tomu sa postavil aktuálny majiteľ. Je to naozaj trestuhodné, že takýto objekt dopadol tak, ako dopadol. Za seba si myslím, že takéto budovy v Pezinku chýbajú. Nemáme také centrum ako napríklad Svätý Jur, Modrá a podobne. Veľa budov sme tu strátili, či to bola Stará Palenica alebo bývalé kino Zora. A mohol by som pokračovať, čiže obnoviť takúto pamiatku, je to veľká výzva, je to určite veľká výzva aj v rámci investícií a celkovo práce okolo toho. Takže môj poslanecký návrh bude znieť, bude z dvoch častí, z bodu A, to znamená, že mestské zastupiteľstvo v Pezinku poverí vedenie mesta rokovaním o zámere nadobudnutia do vlastníctva, sú tam pozemky, celé a stavby. Po B, mestské zastupiteľstvo požaduje pre potrebu prijatia rozhodnutia o odkúpení alebo neodkúpení vyššie spomínaných pozemkov a stavbe doplňujúce informácie. Po prvé, aktuálny statický posudok predmetnej nehnuteľnosti, a to z roku 2022, a to predovšetkým na obytno-hospodársku budovu alebo komplex Greenfield. Stanovenie aktuálnej ceny. Po tretie, rekonštrukciu a opravu predmetnej nehnuteľnosti. Ide o to, koľko nás to bude predbežne stáť. Po štvrté, špecifikácia zdrojov finančných prostriedkov, ktoré sa použijú na rekonštrukciu objektov a určenie výšky finančnej spolúčasti mesta Pezinok. A v neposlednom a veľmi aktuálnom čase ide o zabezpečenie prehliadky danej nehnuteľnosti alebo všetkých nehnuteľností, ktoré budeme nadobúdať. Grínska kúria alebo Greenfield má svojím spôsobom možnosť eliminovať rizika, lebo je to pomerne veľký pozemok. A včera bola rozsiahla debata na mestskej rade, jak eliminovať riziko, lebo naozaj tých 800 000 není málo peňazí. Preto sme chceli, aby aj tu dneska ozneli ekonomické informácie zo strany pani Pokornej, ktorá si myslím, že dobre vysvetlila stav na rezervnom účte. A tá debata včera sa vlastne viedla v tom, že keď bolo zlé, alebo najhoršie, že nevieme pokračovať v sanácii alebo v základnej sanácii budovy, tak je sa niečo odpredať z tých priestorov alebo z tých pozemkov. Poďme do toho. Ale predtým, ako toto išlo do zastupiteľstva, sme mali mať jasne zistené formy, finančné formy, akým spôsobom budeme rekonštrukciu zabezpečovať. Aspoň prezistené debaty na BSK, na úrade vlády, po prípade norské fondy alebo iné veci. Dnes ísť
Podľa môjho názoru dnes ísť do takéhoto rozhodnutia je rizikom nielen pre Grinavu, ale rizikom pre obyvateľov celého mesta. Je to môj názor, či sa s ním stotožníte alebo nestotožníte, ešte raz opakujem. Ak by sme to urobili takým spôsobom, ako navrhol kolega Hidaši, dajme si urobiť posudky, výpočet, odhad ceny, ktorá tam je aktuálna dneska, a hľadajme riešenie financovania, čo môže byť vec na mesiac a možno na 5 týždňov, kým to stihneme urobiť, a vráťme sa potom k tomu. Ale pracujeme s týmito podkladmi, kým sa definitívne rozhodneme, do čoho pôjdeme a do čoho nie. Bolo tu povedané niekoľko vecí, že čo nás to bude stáť, čo nás to bude stáť a tak ďalej. Treba si aj zvážiť, že akú hodnotu má pozemok a tá stavba. Celý tento areál, sami všetci hovoríte, že stavba je v totálnom dezolátnom stave. Tam nejde o tú stavbu, tam ide aj o ten pozemok. Hodnotu tvorí pozemok. A vyhodnotiť ekonomickú hodnotu tejto zrúcaniny, to nemá cenu. Spoločenská hodnota, neviem, jak sa dá regulérne vyhodnotiť, napríklad Eiffelovú väžu, keby chcel niekto predať, alebo Štefans dom, alebo dom svätého Martina, akú hodnotu majú tieto stavby. Veľmi dobre rozumiem tomu, že teraz máme poslednú príležitosť možno zvrátiť tú vec, že tam vyrastú bytovky. Teraz máme jedinečnú možnosť, nikto nesľubuje to, že to obnovíme. To myslím si, že ani aktivisti si nemyslia, lebo to bude stať veľmi veľa peňazí. Ale teraz máme jedinečnú možnosť zabrániť, aby to ďalej degradovalo a dať tomu šancu, aby to mohlo byť obnovené. Myslím si, že tá investícia, alebo vlastne kúpa tej... by bola pre mesto výhodná, úžasná, že občania Grinavy a vlastne všetci občania Pezinka by boli radi, keby sme to nadobudli. Len obávam sa toho, že je to v najnevýhodnejšom čase, najhoršom čase, aké môže byť. Proste nešalme sa tu, všetci vieme, aká je doba. Naozaj, tá doba je zlá. Ďalšia vec, čo to troška je to pod tlakom, lebo za 2 mesiace sú voľby, takže to každé to rozhodnutie je troška, no, nechcem povedať, že ovplyvnené, ale možno by sa ináč hlasovalo pred mesiacom, rokom alebo dvoma. Ja som za to, aby sa to kúpilo, ja s tým nemám problém. Takisto súhlasím s tým, ako Majo povedal, áno, je to dobrá investícia, keď na to máme peniaze, kúpme to. Takisto súhlasím s predrečníkom Máčom, že potrebujem vedieť ďalšie veci okolo toho, koľko to bude stáť, či vôbec čo teraz kúpime, to bude tam chátrať ďalších 20 rokov, lebo nebudeme mať na to, aby sme to vôbec sanovali. Tak to sú tiež argumenty, ktoré potrebujeme vedieť a potrebujeme tie informácie vedieť, aby sme sa vedeli rozhodnúť. Naozaj si myslím, že o tak významnej investícii by sme mali mať možno pracovné stretnutie a dozvedieť sa o ňom viac, tak ako o potenciále toho územia. Dnes ma tu vyrušilo, keď povieme, že to chceme využiť tie pozemky napríklad na IBVčku, alebo že je to územie určené ako zmiešané a že je to rozvojové územie. Ja si práve myslím, že naozaj tých priestorov, kde vieme ešte využiť tie plochy na to, aby sme skvalitnili život tým občanom, ktorí už tu sú, tak tých máme naozaj žalostne málo. Ja tam nechcem ani byty, ani domy, ani žiadne bytovky, ani to nechcem odpredávať. Chcem, aby sme mali prostredie, v ktorom bude možné, aby sa ľudia stretávali. Finančný argument je obrovský argument. A naozaj, teraz prepačte, nechcem sa dotknúť nikoho zo zamestnancov, ale reálne sme za 4 roky získali 20 000 na grantoch. 20 000. Žalostne málo. Čiže z čoho chceme investovať do tohto, do záchrany toho objektu? Nehrajme sa na to, že ideme ekonomicky zarobiť. Lebo ak tú pamiatku odkúpime teraz, hneď, za 800 000 a potom zistíme, že nemáme ani na to zakonzervovanie, a to je tá informácia, čo ja určite podporím ten poslanecký návrh pána Hidašiho, a ak bude akceptovaný, potom som schopný hlasovať aj ďalej za. Ak ju odkúpime a nebudeme mať ani na to zakonzervovanie, tak to bude chátrať a degradovať presne tak, ako doteraz. Odkúpiť neznamená zakonzervovať. Zakonzervovať znamená odkúpiť a zainvestovať minimálnu sumu na to, aby aspoň zostal zachovaný status taký, aký je teraz, aby sa to nezhoršovalo. A k tomu potrebujeme vedieť, či napríklad v tom rezervnom fonde, aj s nejakými predpokladanými navýšeniami, ktoré ste nám tu prezentovali, budeme mať napríklad budúci rok
alebo ten ďalší rok, toľko peňazí, aby sme začali s tými prácami, ktoré nám to budú konzervovať. Poslanecký návrh Ľuboša Hydašieho v hlasovaní prešiel. Zabolo 17 poslancov a dvaja sa zdržali hlasovania. Materiál ako celok s poslaneckým návrhom bol odsúhlasený. Za bolo 19 poslancov. Celú diskusiu k tomuto bodu si môžete pozrieť zo záznamu z rokovania Mestského zastupiteľstva v Pezinku. Ten nájdete na našom YouTube kanáli TV Pezinok Live. Cez víkend sa po dvojročnej pandemickej prestávke konali v Banskej Štiavnici salamandrové banícke slávnosti. Súčasťou podujatia bolo 14. stretnutie banských miest a obcí Slovenska a zároveň 17. Európsky deň baníkov a hutníkov. Mesto Pezinok reprezentovali členovia Malokarpatského banického spolku a viceprimátorka Mária Vagingerová. V programe slávnosti bolo prijatie banických delegácií primátorkou Banskej Štiavnice, banický sprievod, ako aj stužkovanie banických zástav. Hudobným vystúpením pezinského spevackého súboru Radosť sa začala v pondelok 5. septembra vernisáž novej výstavy v Dome kultúry. Tá je tematicky venovaná oberačkám a vinobraniu. Svoje umelecké diela s motívom vinohradov, vína a hrozna tu prezentujú členovia občianskeho združenia Pezinský kreatív. Je to taká zobratá hodená rukavica ešte z apríla tohto roku, kedy sme tu Pezinský kreatív mali prvýkrát a vtedy odznelo, že majú k dispozícii množstvo rôznych diel a zišla by sa urobiť ešte možno druhá výstava. No a z kreatívu sme aj teda tak vzájomne s pani Polakovičovou si túto myšlienku podržali a ja som ich vyzval na to, či nemajú dielka aj čo sa týka vinohradníctva, vinárstva. No a bolo mi povedané, že áno, tak dnes ich môžeme vidieť práve na tejto výstave. Občianske združenie Pezinský kreatív vzniklo v našom meste v roku 2015 a je to združenie seniorov, neprofesionálnych výtvarných umelcov. Na aktuálnej výstave v Pezinskom dome kultúry nájdete diela 13 z nich. Príroda nám poskytla široké spektrum, hlavne farebné, motívov, ktoré sme zachytili na plátnach rôznymi technikami, ako je akvarel, olej, aj akryl. A niektoré z dám sa pokúsili aj o drátikovú techniku, motívu spojené s vinohradmi a vinicami, čiže hrozná opletané fľaše. A takisto aj máme veľmi úspešnú fotografku, ktorá zachytila svojim objektívom prekrásne vinice vo farebnej škále. Pezinský kreatív je pre seniorov nielen miestom tvorenia, ale mnohí našli v maľovaní svoju novú záľubu a pomáha im to zabudnúť na problémy a starosti. Ja som tým začala tak, že mám sklerózu multiplex a psychicky som išla dolu a teraz dcéra, mami, tu máš farby, stojan, plátna nakúpila a skús malovať. Tak som začala malovať, potom urobilo mesto Akadémiu 3. veku, takže tam som išla, no a tam sme urobili perfektnú skupinu, pod teda Alenka Polakovičová, to je taká naša tá hlava celého, tak sme si urobili také združenie, a stretávame sa a malujeme a v podstate pri tej práci, pri tom malovaní človek zabudne na tie problémy, alebo aj keď niečo nás bolí, tak ožijeme. Takže to je úplne, ako ja hovorím, že to je taká art terapia. Výstavu obrazov Naše obľúbené vinohrady, víno a hrozno si môžete pozrieť v priestoroch minigalérie v Dome kultúry Pezinok do 30. septembra. S otvorením nového školského roka sa rozbehlo v Centre voľného času Pezinok aj prihlasovanie do krúžkov a kurzov. V ponuke nájdete tradičné krúžky, ale majú v Centre voľného času aj novinky. Klasika ponúka krúžkov z každého, športové, tanečné, výtvarné, divadelné, filmové, všetky tieto aktivity akoby fungujú ďalej. Trošku sme obmedzili napríklad krúžky angličtiny, ktoré boli síce obľúbené, ale nechceme byť škola, sme centrum voľného času. A potom sme trošku obmedzili štvoročné deti na krúžkoch klasických, ako boli ľudia teda zvyknutí chodiť s
praktických dôvodov zo skúseností z minulých rokov, proste to nefunguje už v tej väčšej skupine, tie štvoročné deti, tak sme im vytvorili vlastný krúžok, čo je akoby taká prípravka na ostatné krúžky, kde si počas roka prejdú všetko možné cez tie tvorivé aktivity, šport, výtvarnú, naozaj, že každým jedným krúžkom v centre akoby si prejdú za ten rok. Novinkou sú rôzne technické krúžky pre mladých grafikov, ITčkárov či fotografov. Jedným z nich je krúžok 3D modelovania a 3D tlačiarne. Na tomto krúžku sa deti môžu tešiť a vedia si vyskúšať 3D tlačiareň, naučia sa, ako sa na nej tlačí, ako sa obsluhuje. Zároveň nám vznikol ďalší technický počítačový krúžok a je to krúžok programovania Raspberry Pi a Arduino. Ďalšia novinka, ďalší technický krúžok je fotografický krúžok, kde teda deti jednak sa budú učiť editovať fotky alebo teda obrázky. Ďalším našim cieľom je v centre voľného času zriadiť fotokomoru, kde aj v rámci tohto fotografického krúžku a aj iných krúžkov vedia využívať túto fotokomoru. Prihlasovanie na krúžky a kurzy je veľmi jednoduché, a to priamo na stránke www.cvcpezinok.sk. V hornej časti stránky nájde červenú vodorovnú lištu, ktorej je teda ponuka krúžkov. Následne, keď si ju rozklikne, sú tam krúžky selektované podľa krúžky pre škôlkarov, krúžky pre školákov alebo krúžky pre dospelých. Následne po rozkliknutí tejto danej ponuky sa zobrazí zoznam krúžkov, kde návštevník nájde informácie o tomto krúžku, nájde samotnú prihlášku na konkrétny daný krúžok, nájde tam vekovú kategóriu, od koľko do koľko je ten krúžok určený, nájde tam sumu, koľko stojí daný krúžok a krátky popis. Stále prihlasovanie beží. Beží oficiálne do 10. septembra, kedy sa uzavrieme, sa pozrieme, ktoré teda krúžky sú naplnené, nie sú, ktoré sú zaplatené, budeme kontaktovať, po prípade niekto sa prihlási, nezaplatil, možno sa to miesto ešte uvoľní. A samozrejme môžu sa dohlasovať deti počas vlastne celého školského roka, ale už potom len na tie krúžky, kde sú voľné miesta alebo kde sa rozhodne lektor zvýšiť kapacitu z nejakého dôvodu a podobne. Čiže najlepšie do toho 10. septembra, keď sa stihnú poprihlasovať, aby teda sa im ušlo miesto a nastúpili naozaj akoby od začiatku tej činnosti. Samotná krúžková činnosť v centre voľného času sa naplno rozbehne od 3. októbra. Všetky potrebné informácie nájdete na stránke centra voľného času www.cvcpezinok.sk, ako aj na sociálnych sieťach Facebook a Instagram. Aktuálny 7. ročník projektu Hudba v Pezinku pokračoval ďalším koncertom v sobotu 10. septembra. V Pezinskom dolnom kostole ste si mohli vypočuť klavírny recitál skvelého slovenského virtuóza Jakuba Čižmaroviča, ktorý uviedol diela Brahmsa, Prokofieva, Debussyho, Skorika a Wagnera. Aj tohto roka bol dokončený v lokalite Kejda projekt Alej do viníc, ktorú tvorí dokopy 20 stromov a autormi sú občianske združenie Dedičstvo a nadácia Ekopolis. Súčasťou aleje je aj komunitná farská lúka, na ktorej sa v nedeľu 11. septembra konalo prvé verejné podujatie s názvom Bodka za letom. Akciu dvakrát prerušil silný dážď. Aj napriek tomu sa tu mohli deti s rodinami zahrať a zašportovať. Pripravené bolo aj občerstvenie a kultúrny program.
Druhý septembrový víkend patril v našom meste volejbalu. V štyroch športových halách sa stretlo 16 volejbalových tímov starších žiačok na 9. ročníku turnaja Pezinok Cup, ktorý zorganizoval domáci klub EŽVK Pezinok. Tých 16 družstiev odohralo, každé družstvo odohralo 7 zápasov, čo je za 2 dní celkom dosť, takže si mohli skúsiť zahrať. Dokopy sa odohralo 54 zápasov v 4 telocvičniach Pezinku, čo nie je jednoduché zorganizovať, ale máme skvelých ľudí v klube, ktorí veľmi radi a ochotne nám pomohli, takže to bolo z tejto stránky to bolo všetko v úplnom poriadku. Bolo tu vyše 200 detí športujúcich, čo je v tejto dobe je výborná vec. Okrem nejakých jedno, dvoch malých zranení sa nikomu už vážne nestalo, čo je ďalšie plus. Takže ja som len rád, že sme umožnili týmto deťom sa v takejto veľkej mase stretnúť a porovnať sa výkonnostne, ako na tom sú a majú to taký štart do sezóny, ktorá dúfam nebude opäť prerušená a sa konečne dohrá po 3 rokoch normálne. Do finále sa prebojovali týmy Palas VK Levice a volejbalový klub MŠK Žiar nad Hronom. Zápas bol od začiatku až do posledných bodov rozhodujúceho 3. setu napínavý a plný dobrých výmen. Z víťazného pohára a prvého miesta sa napokon tešili volejbalistky z Levíc. Sme radi, že sa nám to podarilo v podstate v celom turnaji. Dievčatá len jeden set prehrali, alebo teda my sme prehrali jeden set, takže zvládli to super a tešíme sa. Sme radi, že sa nám to naozaj podarilo. Nečakali sme to, že sa nám to podarí znova. Akože od začiatku celej sezóny, že sa nám to prvýkrát podarí prvé miesto. Pre Levičanky bol súper zo Žiaru skutočne tvrdým orieškom, nakoľko v roku 2021 tento turnaj v Pezinku vyhral. Trošku hral neštandardný volejbal, na ktorý nie sme až tak naučení a ten prvý set sme boli takí netrpezliví, ale už potom tie dva sety sme sa trošku naučili, ako máme hrať a zvládli to dievčatá super, takže sa tešíme. Dúfali sme, aby sa nám to podarilo, že už keď sme sa dostali tak ďaleko, že to aj dokončíme. Nebude žiadna oslava, zajtra ideme do školy a do práce, takže možno, že niečo v priebehu víkendu, majú aj nejakú pizzu slúbenú odo mňa, tak možno, že počom tam sa stretneme a porozprávame a trošku to zapapáme. Ďakujeme. V boji o bronzovú priečku sa stretli družstva EŠŠ Bilíkova a Slávia Dráčik UK. Titul druhého vicemajstra z Pezinok Cupu patril dievčatám z Bilíkovej, ktoré porazili Sláviu na sety 2-1. Domáce reprezentantky EŽVK Pezinok obsadili konečné 5. miesto, keď zo 7 zápasov prehrali iba jeden zo Sláviou UK, no ten bol podstatný v postupe do skupiny o medaile. Najlepšími hráčkami turnaja Pezinok Cup 2022 boli vyhlásené Linda Tótová z víťazného tímu Palas VK Levice a Karolina Krajčiová z družstva MŠK Žiar nad Hronom. Na budúci rok sa uskutoční už 10. jubilejný ročník volejbalového turnaja Pezinok Cup. Organizátori už teraz sľubujú opäť skvelé športové podujatie a aj nejaké novinky a prekvapenia. Už tradične spred Zámockého parku odštartoval v sobotu 10. septembra 11. ročník podujatia Beh Pezinkom. Pred samotným behom sa takmer 400 účastníkov spoločne rozcvičilo pred 10 kilometrov dlhou trasou, ktorá viedla ulicami a vinohradmi nášho mesta. Ako prvý do cieľa dobehol v čase 33 minút a 53 sekúnd René Valent. Renáta Šikulová sa stala víťazkou medzi ženami, keď 10 kilometrov zvládla v čase 40 minút a 38 sekúnd.
Na rade je pravidelná rubrika Bez komentára, ktorá už tradične dá bodku za našim spravodajským magazínom. Ďakujeme vám za váš čas aj pozornosť, ktorú venujete televízii Pezinok. Sledujte nás aj na našej internetovej stránke tvpezinok.sk. O týždeň sa vidíme opäť. Majte sa krásne. Dovidenia. Vajcovitá bunka, najmä vtákov, ale aj vajcorodých cicavcov, áno, skladá sa zo 75% vody, obsahuje aj prvky ako magnézium, síra, kalcium. Proste obyčajné vajce, proste, čo je na tom? No, aj trošku dlhšie uvarené, ale... Okolo slúži vodička tiež, jež bunkoce. Okolo slúži vodička tiež, jež. Ermakola, beďar, BMX-ka a prestížky na pedál. Celé dny až okvý orešaný.